V mestskej časti Košice Krásna nad Hornádom na budúci rok budú veľké oslavy, pretože Krásňanka bude mať 15 rokov svojho založenia, takže sa chystá veľký sviatok, dobrá zábava, určite tam nebudú chýbať poriadne pesničky, ktoré zaspievajú i ženy, i muži. Muži sú teraz tu, Irenka Feketelová, ich vedúca, síce nie lebo ochorela, ale muži budú usilovne spievať aj bez nej a v dnešnom programe v závere ešte aj ženy. Siplacké hlopy na dnešnej súťaži zašpívajce.